Nech už je tu pre nás pripravené čokoľvek, my si s tým iste poradíme. Bude tu rušno, to dobrodružstvo sa Greenovcom podarí. Oci, nespievaj vždy, keď niekam ideme. Nedarí sa ti to. Podarí. Fuj. Dobre, rodinka, už sa po vás rútim. Bude tu rušno, v escape blúdnom. Greenovcom za to. Podarí? Čau, oci. Kriket, a ja, že si nás opustil? To teda nie. Počuj, ak chceš vypadnúť, rozlúž ti toto. Kto je najustráchanejší, ale aj najodvážnejší na svete? Som to ja? Bude tu rušno, to dobrodružstvo. Babka! Kto je každým dňom starší, nosilo mu závidia aj dvaciatnici? Ja, závidia mne! Dadi aj snehu. Tilly! Kto sa stráca v postavách, ale nikdy nestratí samého seba? Má čierne vlasy. Ja. Celá ja. Viete, prepáčte, že som trval na tom, aby sme sa rozdelili. Lebo keď sme spolu, tak sa nám všetko Podarí. darí sa nám, keď sme spolu.